Ahojte, čaute, čaute. Tuto sme. Máme karavaník. Chalani tu majú stan. Dobre. Kavička sa varí. Už prišli strašne pozde. Ale že naozaj strašne pozde. No, lebo sme ešte nakúpiť a deti osprchovať, jesť a tieto veci. Nemala som veľmi čas. No, sme v kempe Roma Capital sa to volá. Sme od Ríma asi 30 minút. Kemp je strašne krásny. Keď si to aj mrknete, je to veľké, sú tu bazény. Hej, to je ako kúpalisko, by som aj povedala. Všade máme sprchy, vecka. Také malé domčeky sú tu. No a raňajkujeme, najeme sa, pobalíme a ideme. Chodí tu taká kývadlová doprava k metru. Prevezieme sa do metra a ideme smer Rím, sme tu a prišiel ten deň, takže sa strašne tešíme. Včera sme si urobili takú rýchlu predstavu o tom, že čo chceme všetko stihnúť. Ostávame tu 2 dní. Cena je dosť vysoká, lebo aj my sme vlastne kvôli bezpečnosti zvolili tento kemp, lebo v Ríme sa parkovať karavanom ani nejako nedá. Cena je dosť, na nos to vychádzala cez 100 €, ale zase máme tu všetko, hej. Je to fakt veľký areál a pekný a je to aj kúpalisko a tie základné veci, takže dobre. No, takže dneska konečne prišiel ten deň a sme tu a tešíme sa, veľmi sa tešíme. Takže dneska budem točiť, zase niečo pošlám. A držte palce, čaute.